väčšina z vás je tá, ktorá miluje nádhernú hudbu, vynikajúce spevácké a hudobné výkony a práve preto ste prijali pozvanie na dnešnú magickú noc a ja vám hovorím hneď na úvod, vítajte a nebudete ľutovať. Pretože každý takýto veľký program si svojho producenta vyžaduje, ja ho teraz pozvem sem ku mne. Janko Kubiš, poprosím ťa, dobrý večer, poď medzi nás. Ďakujem veľmi pekne, že ste všetci prišli. Som veľmi rád, že budete dnes večer prítomní veľmi pekného zážitku. Kto prvý vystrie ruky, toho je to nové CDčko.